Pozrite si, ako zinok pomáha bojovať pri oslabenej imunite. Často sa nakazíme od niekoho, kto už chorý je a v našej prítomnosti napríklad kýchne. Vírus sa tak dostane na našu sliznicu, najčastejšie v hrdle. Tam sa uchytí, môžeme zjednodušene povedať, že pristane na vhodných miestach nášho tela a vojde dovnútra. Tieto vhodné miesta sú veľmi dôležité. Tvorí ich adhézna, prípojná bielkovina na povrchu slizničných buniek epitelu, tzv. ICAM1. Styčné plochy vírusu a nášho tela tak slúžia ako vstupné brány. Keby boli zatvorené, vírus by nemal ako vojsť do tela. Keď príjmame zinok, jeho molekuly sa stávajú akýmisi strážcami vstupných brán nášho tela, ktorými sa snaží vojsť vírus. Obsadia čo najviac vstupných miest a vírus sa tak nemá kadiaľ dostať k nám. Ba čo viac, zinok sa snaží obsadiť aj prípadné spojovacie miesta na samotnom víruse a možnosti ochorenia sa tým ešte viac znižujú. Keď už je vírus vo vnútri, ďalej rastie, šíri sa v našom organizme a aktivuje imunitný systém. Najdôležitejšou zložkou imunitného systému, ktorá sa podieľa na likvidovaní vírusov, sú biele krvinky. A zinok je ich vynikajúcim pomocníkom. Zinkorod, zinok, ktorý lieči. Zinkorod, jediný voľnopredajný liek obsahujúci zinkumorotát.